Projekt Vila Moravia ma veľmi oslovil a vybrala som si tento projekt, pretože si myslím, že je to veľmi dobrá príležitosť pre jednak investíciu a jednak trávenie nejakého voľného času. No pre mňa je ten benefit, že je to krátkodobá investícia, to znamená, že počas krátkej doby sa mi tie peniaze zhodnotia a zároveň, keď to bude všetko hotové, tak sa veľmi teším na dobrú dovolenku, na výlet, na hodiny tanca a na všetko, čo ten projekt v podstate ponúka. Projekt Vila Moravia sledujem od takých, nechcem povedať, že úplných začiatkov, ale už niekoľko rokov pozerám, ako ten projekt sa vyvíja a veľmi sa mi páči a myslím si, že to má budúcnosť. Projekt by som odporúčila, myslím, že každému, kto má nejaké tie peňažky a nemusí byť priam investor, ale môže si aj svoje nejaké našporené peniaze namiesto toho, že si ich dá do banky, môže ich investovať do dlhopisov. Málo ktorá banka vám dá také percento, ako keď investujete v týchto dlhopisoch.